Lukáš Palovič s Lukášom Pokorným, finalisti štvorhrového turnaja na mužskej ITF-ke. Tých mužských skúseností máte naozaj minimum a hneď takto ste sa dostali do finále štvorhry. Čo to pre vás znamená, aj napriek tomu, že dneska to možno nebolo úplne podľa predstavu? Tak určite je to úspech pre nás, keďže prvý turnaj spolu mužský sme hneď sa dostali do finále. Dneska to moc nevyšlo, superi boli lepší, dobre hrali. Škoda, no. Nastupovali ste na zápas nervózny, alebo ani nie? Ja nie. Ani ja moc. Tam hneď ten úvod troška nevyšiel, tam ste rýchlo mali manko 0-4. Čo sa vám odohrávalo v hlavách? Že už by sme mohli uhrať prvý game. Čo sa podarilo za toho stavu? A nepodarilo sa to v druhom sete. Čo celkovo pre vás tento turnaj znamená, keďže je to pre vás taký prvý veľký prechod teda medzi mužov a hneď je to finálová účasť? Ako by ste zhodnotili celé vaše pôsobenie na turnaji a ako vás to ďalej motivuje v tej mužskej kategórii sa pohybovať? No ja si myslím, že aspoň za mňa ja som rád. Dobrý výsledok celkom. Ja som veľmi rád, ale mrzí ma to finále. Určite, no. Ako vás ovplyvnila celkovo táto sezóna? Pretože predpokladám, že toto nemal byť naozaj váš nejaký druhý, tretí turnaj medzi mužmi, ale pravdepodobne ste tú sezónu mali inak naplánovanú. Mali sme iné plány určite s turnajmi aj so všetkým, ale vyšlo to, jak to vyšlo. Uvidíme, čo bude budúci rok. Tento turnaj bol posledný v tejto sezóne, predpokladám. Odchádzate teraz na sústredenie do Tatier? No, hneď teraz už ideme. Už hneď odchádzate teraz z arény rovno na sústredenie? Koľko toho ešte stihnete tam? Dva týždne tam by sme mali byť. Super. Únava je po turnaji? Trocha. No, trochu. A psychicky sa cítite? Po finále trošku zle. Dole. Takže to v Tatrách vybeháte, hej? Áno. Veľmi vám držím palce ďalej, aby sa vám darilo. Ďakujem. Ďakujem aj ja.